Party ľudia, vítajte pri obrazovkách, začína sa vaša relácia s názvom Zoom, v ktorej budete vidieť najlepšie kluby zo Slovenska a z Českej republiky. Nevynecháme ani eventy, festivály a nočný život tvojho mesta. A spoločne s webovým portálom partymenu.eu ti ukážeme známe miesta, ale aj miesta, o ktorých si možno doteraz ani netušil, a určite stoja za to, aby si ich videl. Vyspovedáme zaujímavých hostí a dozviete sa viac zo sveta tanečnej hudby. Sádaj k obrazovke, začína sa pilotná časť tvojej relácie Zoom. Pozrime sa, čo je nové vo svete. Aha, Dubs s novinkou Ray Here. Chlapci z Kadany majú opäť skvelý hit, ktorý vyjde na Spinning Records label a už majú k tomu aj oficiálny videoklip, takže si ho môžete určite aj pozrieť. Podsú máme ďalší veľký úspech. Hej. Ja tu vidím, že britská stanica BBC Radio 1 oslavuje 20 rokov od prvého vydania, čo im určite gratulujeme. Oslávia to v klube Amnézia na Ibize, kde sme boli pred 2 týždňami sa pozrieť. Určite tam zavítaj. A špekuluje sa o návrate Swedish House Mafie na túto party, pretože viac ako po 2 rokoch vydali spoločný set, ktorý zavesili na SoundCloud, takže možno sa vrátia. Super, to by bolo úplne bomba pre všetkých fanúšikov a ten set si určite aj stiahneme aj my do našho auta. Teraz pozerám, Starkillers obvinil Aviciiho, že mu ukradol pesničku Bromance. Bola to hitovka v roku 2010 a teraz sa zobudil Starkillers, že mu ukradol kúsok z melódie, ale vtedy ešte Avicii nebol Avicii, ale Tim Berg, je tu skrátená verzia jeho mena. Takže trošku 5 rokov zaspal Starkillers, Bůh vie, čo z toho vyplynie a ako to dopadne, ale určite Avicii mu držíme palce, lebo je náš a máme ho radi. Presne tak. Čítam tu novinku od našich českých susedov, klub Fabrik v Ostrave, legendárny klub, po 15 rokoch prechádza kompletnou rekonštrukciou interiéru, loga, managementu, skrátka budú tam noví ľudia, nové party, mohol si tam vidieť napríklad Hardwella pár rokov dozadu. Takže určite to bude zaujímavé, možno sa tam pozrieme s našou reláciou. No, tešíme sa určite na Fabrik, pôjdeme sa pozrieť, sadneme do našho auta a zavítame tam. Veľmi dobrý článok je aj tento, keď sa Steve Aoki rozbil Tomorrowland so svojím Titanicom. DJ-ský mák, ktorý hádže tortu, plaví sa so svojím členom, zremixoval pesničku od svetoslavnej spevačky Celine Dion, My Heart Will Go On. Krásny film. Takže chcem s týmto povedať, že niekto už keď má veľké DJ-ské meno si môže dovoliť hocičo aj zahrať túto skladbu na Tomorrowlande, takže ľudia mu to zožali úplne aj celým navijákom. Od DJ-ov som videl nejakú vlnu kritiky, ale v každom prípade každý máme svoj názor a každý máme svoju šálku kávy. A máme za sebou vydarený ročník Beats for Love festivalu a promotéri a organizátori sa rozhodli poďakovať ľuďom po tomto vydarenom roku. Paráda. A je vonku už oficiálne aftermovie. Pozrime sa spolu na ňo. Pozrime sa.
A teraz sa poďme pozrieť do klubu. V prvej časti nás čaká mesto Hradec Králové a netradičný party priestor Sun Park. Mesto Hradec Králové je vzdialené 118 km na východ od Prahy diaľnicou a 284 km od nás z Bratislavy. Vedľa mňa už momentálne sedí rezident klubu Sun Park, Mišo. Mišo, zdravím ťa. Ahoj, zdravím ťa také. Čauko, povedz našim divákom, kde sa momentálne nachádzame. Tak, aktuálně se nacházíme v Hradci Králové, v prostoru letiště, oficiálního letiště, kde před rokem v podstatě vzniknul takový party prostor, multifunkční party prostor, který jsme nazvali Sun Park. V podstatě děje se tady úplně všechno, od koncertů, kapel, přes hip-hop, přes nějaký další akce přes den, protože tady máme v podstatě spoustu možností, jak ten prostor využít, až po akce, na který jsme se dneska sešli, což je EDM Reasons, zaměřená na elektronickou taneční hudbu. Dobre, super, takže sa nachádzame v multifunkčnom priestore, je to letiskový hangár, čo je rarita v Čechách aj na Slovensku. A povedz nám ešte, čo by si chcel vyzvihnúť, koľko je tu barov, stageov, aká je kapacita klubu? Tak kapacita celkové areálu je kolem v současné době 3,5 tisíc, co je vlastně ten prostor schopný pojmout, jak vevnitř, tak venku. Máme tady dva hangáry, jeden, u kterého sedíme, je ten hlavní, kde se děje v podstatě jakoby 90% akcí. Pak je hangár druhý, což je zaměřený na hip-hop, na drumy. Je to vždycky takový doplněk, nefunguje úplně po každý, je to jenom na vybraný akce. Je tady venkovní stage, ta fungovala například včera. Takže na venkovní stage zase, pokud je hezký počasí, tak hip-hopové vystoupení, kapely jsou vždycky na tomhle prostoru. A v podstatě poslední věc je, máme tady bazén, máme tady pláž a samozřejmě i na pláži přes den, když je hezky, tak je tam prostor pro to zapojit tam techniku a dát si takový ten správný chill. Bazén ma upútal hneď, keď sme prišli. Dobre, základné informácie máme, poďme sa pozrieť do klubu dovnútra, ako to tam vyzerá. OK. Fresh, čo hovoríš na Sun Park? Super miesto, krásny starý hangár, krásne staré letisko, proste nič lepšie si neviem predstaviť, hlavne keď je vnútri stage, paráda. U mňa majú plusové body za bazén, pláž, myslím, že sa tam oplatilo určite ísť. Každý víkend by som tam bol, proste život najväčší, teplo. Natankuje, chod sa tam pozrieť. Toto bola prvá časť relácie Zoom, najbližšie sa vidíme o 2 týždne u nás doma na Slovensku, kde to ti prezradíme neskôr. Takže sa môžete tešiť opäť na reláciu Zoom spolu s nami. Čaute, vidíme sa o 2 týždne. Wait.